Čaute milí diváci, tu som ja, Kingdog TV. Dneska točím tutoriál, jak si zmeniť myš. Ako môžete vidieť, teraz mám farebnú, ktorá sa voní. No a teraz. A napíšeme si do Google, alebo vyhľadávača Ask, alebo dačo, čo máte. Cursor Cruisermania. Takto. To asi zruším. To ma to hnevá. Click to install. Install. A dáte vlastne povoliť. To všetky myši sú. Iba ich treba hľadať. Dáte nainštalovať. Ibaže ja to nedám, pretože ja to mám vlastne už nainštalované. Dáte proste nainštalovať, potom dáte povoliť a znova povoliť. Chvíľu. Seru mám tieto reklamy. To poruším. A toto vám nabehne. Dáte Cruisermania, stlačíte. Ak vám to tak na tejto stránke nepôjde, si dajte trebárs Google. Trebárs. No, ak vám to naskočí. Pardon. Ty brďo. Zasa tá reklama. Pardon, je to troška nechybí. Troška mi laguje komp. Troška viac. A vlastne stlačíte na to. Bože, poďme. Nebo te prodám. Ach jaj, bože môj. Ospravedlňujem sa, tak keď mi to nereaguje. A dáme si teraz napríklad túto, cigaru. Stlačíte a máte. Takže toto bolo všetko. Ďakujem, ak sa vám video páčilo, dajte odber. Ak nie, tak dajte like, koment, v tom prípade aj odber. Takže dovidenia na budúce.